Minule sme sa rozprávali o investíciách v roku minulom, v roku 2018, čo sa podarilo a nepodarilo zrealizovať tomuto mestu. Dnes budeme pokračovať, teda čo ešte ste spravili alebo chceli ste spraviť a čo sa vám už nepodarilo. Pozrime sa napríklad na byty. Byty v Žarnovickej Húte a byty na sídlisku v Žarnovici. S tými bytmi tam je stále ten problém, kde teda mesto vystupuje ako tretí subjekt, lebo je tam vlastník, to je tam investor, ale zase je tam stredoslovenská energetika, distribúcia, stavba ako taká je celá ukončená, len nemôže byť daná do užívania, lebo nie je skolaudovaná časť verejnej prípojky, to znamená to, čo je stredoslovenská energetika. Stredoslovenská energetika po privatizácii jednoducho sa stala veľmi zaujímavá inštitúcia, ktorá uplatňuje si inštitút verejného záujmu a verejných stavieb, ktoré musia byť akceptované vlastníkmi nehnuteľnosti a neviem čo všetko. Toto si veľmi dobre uplatňujú akýchkoľvek svojich aktivitách. A na druhej strane, že je to v nejakom verejnom záujme a že aj tieto stavby sú v nejakom verejnom záujme, že tí ľudia nemôžu čakať na tie byty 2 roky, to jednoducho neakceptujú, pretože keď si pozrite, aké majú oni podmienky, ja som si to až bližšie teraz pozeral, lebo je tam nejaký investor, ktorý komunikuje, ktorý s nimi komunikuje, aby to mohlo byť skolaudované, tak tomu investorovi predložili takú zaujímavú zmluvu o pripojení, kde im garantujú, že do 24 mesiacov zapojenia pripojacieho poplatku ich pripoja. Takže vy, keď zaplatíte poplatok za to, že vás môžu pripojiť, tak oni majú na to 2 roky. 2 roky. A vy sa na to môžete 2 roky dívať, ako to budete mať hotové a povedať, tak my sme ešte v časovom limite, čo sme sa vám zaviazali, že vám to zrealizujeme. Myslím si, že v Žarnovickej Hute už už vlastne prešli aj tie 2 roky, čo sa oni zaväzujú, že keď vy zaplatíte ten pripojovací poplatok, ktorý zaplatila tá firma, ktorá to tam celé zrekonštruovala, tak im už prešli aj tie 2 roky. To som presvedčený. Ale pravdepodobne nikto voči ním si nebude nič vymáhať, lebo nakoniec sa môžu dostať do takého sporu, že oni ich ani nezapoja. Tak aká je to inštitúcia, ktorá si uplatňuje inštitút verejného záujmu, verejnoprospešných stavieb, keď vlastne sú verejne neprospešní svojim konaním. Verejne neprospešní, lebo tí ľudia už tie byty mohli od leta užívať. Ale ja som sa nepodpísal pod privatizáciu na Slovensku, ja to môžem len kritizovať, že toto sú konkrétne výsledky nezodpovedného správania sa v minulosti a mne to niekto môže hovoriť, koľko chce, že štát je najhorší vlastník, lebo štát by si tieto veci mal držať v rukách a mal by to vedieť uregulovať, pretože skutočne sú to verejnoprospešné veci, ktoré nemôžu byť postavené na nejakých komerčných kritériách. Ako to má presne správne stredoslovenská energetika, distribúcia. Nehorázne. Nehorázne, trikrát nehorázne. Ja už som osobne do toho sa zaangažoval tým, že som za zhotoviteľa interveniol na stredoslovenskej energetike. Tá nám prislúbili pri oslovnom rokovaní pomaly, že zajtra tú elektriku tam dajú a ešte dodajú aj tú, ktorú mali dodať už predtým, ako do rezervy, ako darček, alebo čo, lebo to bolo jednanie. Fakt ako na Ježiška, keď sa rozdávajú darčeky. A toto bolo pred 3 mesiacmi. Tak pozrite sa, ako to vyzerá. Takže kam sa dostali tieto inštitúcie? Aké sú dopady tej bezbrehej privatizácie, ktorá tu prebiehala? Súhlasím. Majetkoprávne zmeny alebo teda forma toho vlastníctva bolo potrebné, aby sa zmenila, pretože mnoho vecí bolo neefektívne, mnoho vecí jednoducho sa nerozvíjalo a nevyvíjalo tak, ako by sa malo. Ale tieto regulačné veci a hlavne služby,
tzv. Verejnom záujme, tam sa privátne subjekty nemali do toho púšťať, pretože jednoducho sa dostávame do takýchto situácií, že oni využívajú inštitút verejnoprospešný, ale pôsobia proti prospechu tej verejnosti. Tak kam sme to dopracovali? Tak aspoň to legislatívne, verejnoprospešné by sme im mali zrušiť. Len naši poslanci sa zaoberajú s Marakešom a ja neviem s čím, ale to, čo sa tu vyčudilo a čo trápi možno každodenne tých ľudí, ich to vôbec nezaujíma pre nich. Oni žijú úplne niekde inde. Mne je nejaký Marakeš momentálne ukradnutý, lebo ja som tu primátor a trápim sa s tým, že tí ľudia nemajú kde bývať a nám tu telefonujú, kedy tie byty budú. Takto sa na ne môžu chodiť dívať. Veď to je nehorázne. Takže ja len dúfam, že už aj tá firma súkromná, ktorá teda to robila pre stredoslovenskú distribúciu, taká malá subdodávateľská, že už všetko zrealizovali, že už Slovenský pozemkový fond dal súhlas na to vecné bremeno, aby stavebný úrad mohol teda kolodačným rozhodnutím vydať povolenie, že tá stavba je užívania schopná, že tí ľudia, keď sa nasťahujú, že tam budú mať aj tú ich elektriku potentovanú. V termíne musí to byť skolaudované, v termíne, aby mesto mohlo podať žiadosť a aby my sme si mohli jednoducho robiť tú sociálnu politiku tak, aby sme vedeli uplatniť tých žiadateľov na obývanie, tak aby mali tu aj trvalý pobyt. A to isté platí aj o tom bytovom dome. Tam teda už prebieha konanie, to znamená, že ohlásené sú tam termíny. Dúfam, že tá kolaudácia na tom novom bytovom dome dopadne dobre, pretože taktiež máme tam už dostatok žiadosti a žiadateľov na aj tieto byty, ktoré sa dokončili tu v meste, respektíve ešte sa dokončívajú. A to sú už, myslím si, že nepodstatné veci, ktoré s funkciou schopnosti užívania toho bytového domu nemajú až tak veľa spoločné, že by teda... A tam takýto problém nebude s pripojením od slovenskej energetiky? Tam stredoslovenská energetika, samozrejme, že takisto problém, len do tohto problému nebol ešte zamontovaný Slovenský pozemkový fond, lebo časť tej verejnej pripojky v Žarnovickej hute, možno na 50-60 metroch, je na pozemku Slovenského pozemkového fondu. A Slovenský pozemkový fond, to už bolo mojou intervenciou tak vybavené, že on už hovorí, prosím vás, pán primátor, veď nech už tá žiadosť sem príde a osobne pani generálna riaditeľka, veď určite, veď my dáme aspoň súhlasné stanovisko, aby to mohlo byť skolaudované a pokiaľ to bude dané do užívania, bude už hotová aj nájomná zmluva, lebo Slovenský pozemkový fond, musím povedať, zareagoval veľmi dobre až na dočakávanie. Osobne pani generálna riaditeľka po nejakých intervenciách sa ohlásila, spolu sme hovorili, ona hovorí, prosím vás, len viete, nech mne to tu už na ten stôl príde. Ja som totiž ani netušil, že tá žiadosť tam ešte nie je od slovenskej energetiky. Takže ja som skôr intervenoval na Slovenskom pozemkovom fonde, ako oni sa rozhýbali, stredoslovenská energetika. Takže oni potom mi povedali, keď mi už pani riaditeľka telefonovala, že ja to tu hľadám, ale my to tu vôbec nemáme v žiadostiach, tak potom oni mi na stredoslovenské energetiky povedali, áno, pán primátor, najneskôršie zajtra to tam pošleme, po 2 rokoch. A vrátim sa k tomu, našťastie tu nie je už tretí subjekt a teda dokonca vyšla stredoslovenská energetika tak v ústretí, že keď splňa tá prípojka, ktorá teraz tam je kapacitne aj technicky, splňa všetky podmienky po revíznych správach, jednoducho budú súhlasiť, že bude môcť byť použitá tá prípojka, ktorá tam bola ako stavebná, pretože ona skutočne splňa všetky aj teda kapacitné hodnoty, aby ten bytový dom mohol byť normálne v plnej prevádzke so všetkými domácnosťami. Takže tam zase tá stredoslovenská energetika, keď už videla, že teda im to ide všetko, toto ich schvaľovanie a pripájanie, ak v lete na sankách, tak teda aspoň tu zareagovali, čo ma teší, že tam by nemal byť problém so stredoslovenskou energetikou. Takže dúfam, že tie byty... Kedy sa predpokladá strihanie pásky? No tak strihanie pásky neviem. Mňa tá páska osobne ako nezaujíma. No obrazne hovorím, kedy sa tam teda môžu nasťahovať. Áno, mňa skôr zaujíma to, že či stihneme, či zastupiteľstvo schváli takto.
či to bude skloudované so všetkým, čo treba, aby to bolo užívania schopné, či požiada zhotoviteľ mesto, že teda by to chcel odpredať, až by sme to chceli odkúpiť, alebo len teda prenajať, neviem, ako sa rozhodnú. Až toto, tak aby sme stihli teda dať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania, lebo pokiaľ by nám neschválili úver na to, tak nedostaneme na to ani dotáciu na tie byty a to by ma veľmi zmrzelo. A teda, či to schváli zastupiteľstvo, aby sme to skutočne prevzali do majetku. Toto sú ďalšie kroky, ktoré musíme všetky ešte následne absolvovať. No a my vlastne by sme potom mohli až vtedy, keby sme mali schválenú takúto žiadosť zo štátneho fondu, my by sme to potom mohli teda odkúpiť od investora, prebrať so všetkým, s dokumentáciou, so všetkým a potom by sme to mohli teda jednotlivým žiadateľom dať do užívania. A ten proces je asi taký, že keď sa podávajú tie žiadosti na začiatku roka, tak ako prichádzajú zase do štátneho rozpočtu peniaze, záleží v akom poradí sa tam dostaneme. Lebo až potom dostaneme tie zdroje, potom nám je otvorený úverová zmluva cez štátny fond a my to vlastne odkúpime, takže ja predpokladám, keď to pôjde týmto mechanizmom, takže niekde leto budúceho roku tie byty by mohli byť mať. Pokiaľ by sme nestihli... Až 2020 budúceho roku? Nie. Budúceho čiže roku... Tohto roku 2019. Tak. Keby bol problém, že sa dostaneme až na koniec financovania, tak sa skutočne, teda na koniec toho poradovníka, ako prichádzajú peniaze aj zo štátneho fondu pre ministerstvo, tak až by sme sa dostali na konci roka k tomu, no tak fakt tí ľudia by sa dostali k tomu až roku 2020. Preto ja spravím všetko preto a aj keď bude na zastupiteľstve, budem presvedčiť poslancov, že aby sme tento rok všetko spravili preto, aby tí ľudia tam mohli bývať a čo najskôr. Aj v tej Žarnovickej hute, aj tu na sídlisku, lebo tí ľudia, mnohí sú skutočne aj v takej situácii, že oni by už to bývanie potrebovali pred pol rokom. A veľmi vážne žijú v rôznych provizorných nejakých riešeniach, v prenajatých, neviem kde, v stiesnených podmienkach. A pokiaľ sú to úplné rodiny, tak o to viacej ma to trápi, pokiaľ sú tam malé deti. Dospelý človek zvládne čokoľvek, vydrží čokoľvek, ale aby netrpela rodina ako taká celá. Takže z mojej strany hovorím, ja spravím všetko preto aj pri komunikácii aj so stavebníkmi, aj s inštitúciami, aby v priebehu budúceho roka mohli odozdať aj jedny do užívania, aj druhé. A čím skôr, tým lepšie. Takže toto bolo tá vec taká trošku... ktorá bola komplikovaná. Potom sa nám z grantového mechanizmu podarilo zregenerovať vnútroblok medzi sídliskami, medzi bytovými domami. To tiež tam to bolo sprevádzané petíciou, protipetíciou a neviem čo všetko. Keď sa robí niečo projektové, je to zverejné, tak ak žiadny účastník konania sa neobjaví, je to všade zverejnené a potom sa dostaneme k tomu, že mesto nedostatočne informuje, no kto tie informácie chce, tak sa k ním dostane, pretože sú verejne dostupné tie informácie, kto sa o tom hovorí. No a dobre, teda nakoniec sme to už nejako zrealizovali. To boli tiež grantové peniaze, sa nám podarilo vybaviť zo štrukturálnych fondov. No a potom čiastočne sme začali tú rekonštrukciu kaštieľa s tým, že teda, čo je dosť veľký problém pri kaštieli, že tie rozpočtové náklady, ktoré pôvodne sú aj vo výkaze výmer, ktorý schválil aj pamiatkový úrad, že to nie je zase tak, ako niekto povie, že jasné, mesto keď niečo robí, tak je to strašne predražené, lebo do toho ide strašne veľa, vstupuje do toho strašne veľa iných správnych orgánov a oni tam sú rozhodujúci. Lebo napríklad pri kaštieli mesto ako stavebník, my sa tam nepohneme bez súhlasu pamiatkového úradu. A keď sa pamiatkový úrad díva na to, tak jednoducho my musíme robiť to, čo oni povedia. Chcem povedať len toľko, že oproti pôvodnému rozpočtu, ktorý schválil aj pamiatkový úrad, že teda bude sánovaný, ja neviem, 30% plochy vonkajšej omietky, no tak to vychádza, že niekde až na 70% to bude sanované. Lebo sa ukázalo to, že tak ako odobril pamiatkový úrad, že keď sa oklepe až do pevnej časti omietka, tak sa zistilo, že neopadne 30% omietky a že to bude treba doplniť, ale opadlo až 70% omietky. Zatiaľ teda len z tých stien, ktoré sa robia. To znamená, že ten rozpočet my budeme potrebovať upraviť
v novom roku, lebo ten nám určite nebude postačovať len na sanáciu tej omietky. A čo je na tom najhoršie, že to neznesie odklad, pretože presne keď teraz, a už sa vyjadrili k tomu aj tí, že teraz, keď je to takýto objem tej novej omietky, ona naďalej zvetráva, ona naďalej... Opadne ďalšia. Opadne ďalšia. To znamená, mi povedia, dobre, buď tie peniaze teraz teda nedáte do toho, no tak na budúci rok už budete musieť asi celú tú omietku dať dole. A naraz by sa dostali z 30%, tým, že sa do toho neinvestovalo hneď teraz, sa dostaneme úplne k iným číslam. Preto ja hovorím, že také tie veci, a veď sa tam vôbec nerobí, a ja neviem čo, tam sa robia tie veci, ktoré sú presne podľa harmonogramu, proste, ktoré všetky odkontroloval aj pamiatkový úrad. Pri každom zakopnutí sú tam vždy prítomní pracovníci pamiatkového úradu. Takže také tie diskusie, ktoré bežali pred... Som rád, že sa to robí, ale vlastne sa to nerobí. To je len nejaká kamufláž, lebo sú tam natiahnuté lešenia a nikoho tam nevidíme. Nie, každý deň sa tam robilo, len tam sa nedá robiť takou technológiou, ako na stavbe zavoláte 15 domiešavačov a naraz máte jedno poschodie za jeden deň. To sa jednoducho nedá a takto sa tam trápime, ale dotrápime sa, takže tam sme zrealizovali nejaké práce niekde v objeme okolo 100 000, takže budeme pokračovať s tým. Tie práce museli byť pozastavené kvôli klimatickým podmienkám, lebo sa tam musia používať klasické technológie. Nemôžu byť tam, nie sú tam povolené žiadne zmesi prípravky, ktoré je možné používať aj za teda taký klimatický podmienk. Klasické vápené omietky, klasické pálené materiály sa tam dokladajú, do toho nesmú byť tam žiadne iné materiály, ktoré neschválí jednoducho pamiatkový úrad. Takže je to veľmi náročné, že sme sa do toho pustili, ale ja si myslím, že ktokoľvek, aj my keby sme to len odkladali, a aj tie hlasy, že teda nikdy to nepozná, že nie je to najdôležitejšie, jednoducho, keď sme sa už do toho pustili, tak to budeme musieť dotiahnuť. A nikto, ani o 50 rokov by nás neospravedlnil za to, že sme to nezobrali do rúk my ako mesto, že sa tá kultúrna pamiatka nerozpadla, aj keď teda to bude stáť možno takéto peniaze, ale postupne, keď sa zafixujú tie veci, ktoré ďalej nebudú deštruované, už potom máme čas, je to zakryté, zafixujeme tú omietku, ďalšie deštrukcie nebude, uzatvoríme to otvormi, aby skutočne aj znútra nebola ničená tá stavba, pokiaľ teda sa nepríde s nejakým väčším finančným objemom do tej rekonštrukcie, kde sa chceme uchádzať o grantové prostriedky. A takže ešte k tomu kaštieľu, teda čo tento rok v úvodzovkách len sa spraví tá omietka? A teda... Nie, bude sa pokračovať s tými prácami, pretože tie dve steny sú hotové, bude sa naďalej pokračovať. Budeme musieť znovu zvolať nejaké rokovania, s tým, že sa bude musieť znovu odobriť aj s pamiatkovým úradom rozsah tých prác, ktoré tam bude potrebné spraviť. To znamená, že my pôjdeme ďalej s tými prácami, lebo, ako som povedal, sú zastavené a my ich aj neuhradzame. My sme tam uhradili len časť toho, čo bolo vlastne hotové. No a budú tam dodané okná, ktoré budú osadené. To znamená, že budeme musieť pokračovať v tomto pôvodnom projekte. Cena okien to sa nemení, tam sa nič nedeštruuje, tam sa zadala výroba, ale toto sa bude musieť skutočne aj v spolupráci s pamiatkovým úradom, lebo akýkoľvek postup, my tam nemôžeme svojvoľne robiť, čo chceme. Jednoducho taký je zákon, čo sa týka ochrany kultúrnych pamiatok, a ten pamiatkový úrad je tam rozhodujúci, čo tam si môžete dovoliť spraviť a čo nie a v akom rozsahu. Pretože keby oni boli presvedčení, že sa nevymení toľko omietky, tak môže kdokoľvek čokoľvek tu hovoriť, že prečo sa toľko vymenilo a prečo sa to hneď podcenilo. Napríklad oni nedovolili vymeniť celý krov. Oni jednoducho prišli na to, že to je súčasť historickej pamiatky a krov sa rekonštruoval proteticky. Keď dve tretiny 8-metrového trámu boli zdravé, no tak tie tam museli ostať. My sme museli proteticky, teda firma, ktorá to narobila, musela vymeniť len to, čo oni povedali, presne kde označili, odtiaľto, potiaľto. Takže aj tej omietky
sa nemôže tam narobiť neviem koľko metrov a koľko kubíkov. To si ani ten dodávateľ prázdne môže dovoliť, pretože v Turánu má za zadkom toho pamiatkára a ich snaha je udržať čo najviac pôvodnej stavby. To znamená aj pôvodné omietky. A preto hovorím, že nejaké zase debaty, ktoré budú o navyšovaní cien a s prepáčením, nechcem povedať také slovo, ktoré by bolo ale oveľa drsnejšie, rozprávky o tom, ako sa neviem čo niečo zase kde tu predražuje. A hlavne, že to hovoria ľudia, ktorí v živote nič neorganizovali a nie ešte v režime nejakej verejnej zákazky, kde vám všetci do toho hovoria, robili možno nejaké súkromné, ešte aj to sfušovali a polovičku spravili na čierno. A tí toto najviac kritizujú. Takže to chcem povedať, že budeme pokračovať aj s tými pamiatkami, ako náhle klimatické podmienky budú, znovu pamiatkari musia prísť a znovu oni povolia postup prác. To nie, že my si povieme, jasné, veď už je celkom teplo. No, prídu pamiatkári a povedia, áno, klimatické podmienky sú dobré, že lebo tieto technológie sú povolené realizovať len za takýchto podmienok. A oni znovu nám povolia to začatie prác, hej, keď bude možné pokračovať. Takže, čiže koncom roka 2019 by mal byť Kaštiel od vonku už hotový na čisto, hej? Na čisto, mimo nejakých farbičiek a neviem čoho, ale jednoducho bude ten základ tej omietky tak, aby bol pripravený po tie záverečné nejaké finálne úpravy, včetne nejakých farebných úprav, proste finálnych, hej. Takže my už by sme sa k tomu vonkajšku nemali vrácať po celú dobu už realizácie tej rekonštrukcie. Už by tam nič také strašné sa nemalo objaviť. Druhá vec je tá, že až sa budú robiť tie práce, ktoré budú vo vnútri a nájde sa tam zamorovaná nejaká šabla nejakého no tak ako zase sme tam, že znovu nám tam niekto nabehne, nariadia nám nejaký výskum archeologický a zase to bude zastavené. Ale také sú už kultúrne pamiatky. Musíme to rešpektovať. Koľkokrát si myslím o tom svoje, ale ja tu nie som na to, aby som komentoval ich prácu. Oni sú na to, aby si obhajili svoju prácu a my, aby sme sa postarali o to tak, ako treba. Takže Kaštiel na budúci rok určite bude hotový z toho. Budeme musieť tam niečo dorozpočtovať, pretože skutočne to sú verifikované okolnosti, ktoré zvýšia objem tej novej omietky. Takže to nie je náš vymysel, jednoducho to sú ľudia z pamiatkového úradu, ktorí skutočne, ešte raz hovorím, keby boli presvedčení oni, že je to také, v takom stave, že to je tam potrebné zachovať, tak oni vám skutočne nedovolia odbiť ani centimetr viacej z tej odmietky. Zvnútra sa nespraví nič tento rok? Alebo sa tam pri tých oknách počítajú aj s dverami? Znútra sa určite nebude nič robiť, pretože vnútri budú prebiehať ešte také stavebné úpravy, že vnútri by sa to celé poškodilo. Tam je presne stanovený ešte aj postup prác, čo sa bude robiť následne a máme to aj podľa toho projektu, lebo oni vás nepustia do niečoho, že niečo opravíte a potom to zase zničíte, keď budete niečo robiť. To zase oni nie. U nich sa musí ešte schváliť a odobriť aj postup prác na rekonštrukciu toho kaštieľa, tak ako je vydané stavebné povolenie. To znamená, že dovnútra my nepôjdeme ďalej s ničím, pokiaľ to nebudeme mať toto ukončené, uzavreté a potom chceme, teda medzi tým chceme podať žiadosť na tie grantové mechanizmy. Dúfam, že tam uspejeme. Takže ja keď by som len možno povedal ďalšie, čo sme tam robili, to boli spevnené, čo sa týka ciest, nové cesty popri bytovom dome, upravacie v Žarnovickej hute, to bolo tam niekde za 15 000. Takže potom druhá výspravka toho horného radu, lebo tam sme museli rozšíriť vodovodnú prípojku, by tomu domu sme rozkopali celú jednu ulicu, takže tam sa na novo takisto muselo pokryť, takže my sme len opravy ciest robili v Žarnovickej hute z kapitálových výdavkov, nie také bežné plátanie, my sme len tam robili niekde za necelých 40 000 v Žarnovickej hute. Takže
To, že zase niekto povedal, že sme nerobili na Revískom pozámči a že všetko možné v meste asfaltujeme, ale asfaltujeme to len tam, kde to jednoducho nadväzuje na dokončenie bytového domu, lebo keď spravíte parkoviská a rozbijete výstavbou celú prístupovú cestu, no tak je pravdepodobne asi treba opraviť, lebo na tie nové parkoviská sa nikto nedostane, možno len na bicykli a v gumáku, hej. Takže tie argumenty pred voľbami a dokonca ešte aj teraz som to zachytil na sociálnych sieťach, že stále niekto tam rozpráva o tom, ako nič tu nikto neignoruje, ale skutočne by sme mali podľa nejakých priorít tie investície robiť. Vrátim sa k tomu, čo sme mali, tak sme už mali výdavky zhruba okolo 27 alebo 8 tisíc na prípravu projektu na Centrum integrovanej zdravotnej starosti. To znamená, že príprava projektovej dokumentácie, príprava celého projektu do podania, alebo ten projekt je už odovzdaný, komplet so stavebným povolením. My ho už máme schválený, tak budeme čakať. Dúfam, že im to nebude trvať rok a pol na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Zatiaľ v rozpočte nemáme to spolufinancovanie, lebo nevieme, teda, v akom rozsahu to bude. Ale predpokladám, že v priebehu roka by sme to dostali do také reálnej podoby, ako náhle by sme mali odpoveď, že áno, Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti je schválené tak, ako ste podali projekt a môžete sa do toho pustiť, alebo ja neviem, nás vyzvu na nejakú zmluvu o nenávratnom finančnom príspevku. Takže toto je ešte tiež taká investícia, o ktorej som zabudol hovoriť. No, zhruba by to malo byť asi všetko. Máte to aj zrátane, za koľko teda všeobecne ste investovali? Tie kapitálové výdavky, kapitálové, to znamená investičné, nie bežné opravy. Bežné opravy, napríklad tie, keď sa bavíme o tých cestách, bežné opravy sme mali za 170 tisíc. To sú také tie opravy, zalátať, prilátať, opraviť, vyspraviť. To bolo za 170, ale investičné, to znamená, to sú nové, rozšírenie cesty, napríklad pri tej drevine, ako sme zvali, to je už vyložne investičné, lebo tá cesta tam nebola, hej? To znamená, že ona tam vznikla. Takže tých investičných sme mali zhruba okolo 620 tisíc, neviem, až dokonca 640, lebo tu ešte som zabudol na jednu vec. Takže investičných až okolo 640. Ale s nich treba povedať, že ako som povedal, hasičňa, grantový systém, kde sme mali dosť veľkú dotáciu, vnútroblok, dosť veľká dotácia, potom sme tam dlho odkladali chodník, na ktorý sme si šetrili, čakali sme, že prispejú, to bolo tých 180 tisíc. To sú také tie všetky investičné akcie, kde teda bol nadobudnutý nový majetok, buď teda rozšírený majetok, nová kvalita toho majetku, alebo niečo sme k nemu. To boli investičné, tých 640 a 173 bolo do tých ciest oprav. Takže to som chcel povedať, že cez 800 tisíc sa v roku 2018 sa investovalo a plus teda do oprav, do údržby, a to je či už verejné osvetlenie, všetko, čo súvisí s nejakými verejnými priestranstvami. A preto som sa ešte podotknul, že bolo to z tých dôvodov na ten rok, že my napríklad len 200 tisícový bol ten chodník, teda 180 nejaké drobné, ktorý 4 roky jednoducho sme sa k tomu dopracovali. A ešte aj tak máme podnet na prokuratúre od vlastníka susedného pozemku, tam s tými krásnymi, ja neviem, šarkalábami, ktoré tam je, taký ten malý cirkus vystavený, tak je tam podnet na prokuratúre, kde mesto porušilo neviem čo. Mesto neporušilo nič, akurát, že sme postupne ten chodník budovali tak, ako sa dá, hej. No, takže to bola tá 200 tisíc z tých 800, keď teda odrátame, hej. Takže potom sme mali nejaké grantové mechanizmy, hej, to bolo tiež nejakých 200, takže možno keď vezmeme, tak sme mali z minulosti my z vlastných zdrojov k dispozícii vlastné peniaze okolo tých 400 tisíc, hej. No a tých 400 tisíc jednoducho sme použili postupne, keď sme dostali projektovku, našetrili sme tie peniaze, spolufinancovali sme tie projekty, takže preto v tom roku 2018 toho bolo skutočne veľa a to boli tieto všetky objektívne dôvody, prečo to bolo. A
a nie preto, že boli voľby. Takže asi tak.